Divadlo na peróne vzniklo pred 15 rokmi. Vlastne tento rok oslavujeme 15. výročie, teraz v decembri. A vôbec tento rok je pre nás veľmi významný, ako teraz hovorím pre nás, pre mňa s Peťom, lebo my vlastne sme vo všetkom namočení spolu a mne sa ťažko hovorí len za mňa. To, že sa nám podarilo ten priestor vlastne na 15. výročie toho divadla nájsť, tak je to pre nás ako asi najväčší darček, aký sme si mohli dať. Ja som sa narodila v Rimavskej Sobote a hovorím, že som sa narodila do Maringotky, lebo pochádzam z kolotočiarskej rodiny. A do Maringotky, no tam si ma doniesla mamina z pôrodnice. Keďže moja rodina kedysi akože kočovala, cestovala s kolotočmi a Rimavská Sobota bolo to miesto, kde sa mama rozhodla ostať jedného dňa. No, nebolo to úplne jednoduché, pretože moja maminka, mňa a môjho brata vychovávala sama, pretože náš otec nebol úplne funkčným otcom a neustále odchádzal a vracal sa a jedného dňa si išiel kúpiť cigarety a už sa nevrátil vôbec, takže ona bola na všetko sama. A pamätám si, že už ako malé dievčatko som to s ňou dosť intenzívne prežívala. Bolo to také zvláštne. Tým, že sme teda pochádzali z tej kočovníckej rodiny, tak aj v škole sa k nám tak deti napríklad správali, že keď napríklad prišli blchy do školy alebo keď niekto rozbil umývadlo, tak za všetko sme mohli my samozrejme, lebo my sme tí špinaví. Takže to bolo také dosť ako zaujímavé z tohto pohľadu. No ale potom už keď vlastne mamina predala tie kolotoče a kúpila byt, pretože sa rozhodla, že budeme chodiť normálne do školy, tak už to potom začalo byť také klasické panelákové detstvo. Až na to teda, že zatiaľ, čo iné deti po škole chodili domov alebo zhodili niekde tašku a išli von sa hrať na sídlisko, tak ja som každý deň musela chodiť k mojej babke do Strelnice, kde som jej vlastne pomáhala predávať a robiť papierové rúže a tak. Takže to bolo také detstvo moje. Do Košíc som prvýkrát prišla, keď som začala chodiť na strednú školu. Vtedy to bola stredná umelecká škola, dnes je to konzervatórium Jozefa Adamoviča. A je to škola, z ktorej som odišla ako študentka a dnes tam chodím ako učiteľka, pretože tam už 13. rok učím herectvo a javiskovú reč. A sem som sa dostala vlastne tak, že to bolo veľmi ako v rámci našej rodiny také, nechcem povedať, že vydreté, ale veľmi, veľmi som o to musela bojovať, aby ma vlastne z tej našej komunity kolotočierskej pustili samú do sveta. A to si pamätám, že neboli s tým spokojní ani moja stará mama, babička vlastne, ktorá s nami žila v rodine, ku ktorej som teda chodila do tej Strelnice každý deň pomáhať, tak ona s tým nesúhlasila. Jediný, kto ma naozaj držal, bola moja mama, ktorá mi to tak ako keby v tej rodine vydupala. Povedala, že keď to chcem a keď potom túžim, tak musím to robiť. A ona mi vlastne umožnila žiť si svoj život slobodný a robiť to, čo chcem. Oh Bože, toto milujem. Ja som nikdy nebola asi exhibicionista. Rada som akože spievala, tancovala všetko, ale nikdy som nebola taká tá herečka, že proste som vošla do miestnosti a rozkopla som dvere a tu ma máte. A až teraz vlastne sa mi ten kruh uzatvára, že si uvedomujem, že som možno ani tak nechcela byť herečkou, ako divadelníčkou, ako takou. Že až teraz vlastne, keď sa mi dostalo tých skúseností, tak viem, že pre mňa to byť herečkou vlastne bolo také limitujúce. Mňa vždy zaujímalo, ako vznikol scenár. Mňa zaujíma to, ako sa nasvecuje predstavenie. Mňa zaujíma koncepcia celkového predstavenia, nielen ten môj part, že prídem, naučím sa text, čo je vlastne úžasná robota a nejako to nepodceňujem v žiadnom prípade,
ale ja som sa vždy viac cítila možno ako divadelník, než ako herec, ako divadelníčka, než ako herečka. Vysoká škola bola, samozrejme, vysoká škola to je proste sloboda, to je takéto začínajúca dospelosť, kde človek je taký celý rozháraný a šťastný a nešťastný zároveň. No ja som mala veľké šťastie, že som tam stretla svojho životného partnera. Neviem, čo by som povedal. Ja si ju akože naozaj pamätám, keď ešte bývali teda v tom činžiaku a boli tam naozaj také tie oslavy, bujare, jej rodiny, tých kolotočiarov a tam tá energia, že ona hovorí, že nie je exhibicionistka, alebo teda, že ona sa tak necíti, ale ono to je také prirodzené, to človek z také ako v úvodzovkách normálnej rodiny príde do takejto rodiny, tak cíti, že oni sú na úplne inom leveli, čo sa týka decibelov hlasu, čo sa týka smiechu, čo sa týka emócií. Čiže ono sa dá baviť o tom, že či som extrovert, introvert, ale ona vlastne nemôže byť z také rodiny introvertná. Ale som introvert. Ja, môžeš byť, ale, ne, ale pre, áno, možno, že ty si myslíš, že si, ale voči normálnym ľuďom si není introvertná, nie si, pretože jednoducho to je úplne iný level. Ja som tam prišiel a tam bola jedna veľká party, harmonika, toto, dialo sa. A ty to tiež máš, keď sa stretneš so svojimi, jednoducho len teraz to máš, teraz si v takom období, kedy vzhľadom na to, že tu menej hluku, že to ťa tu nič nevyrušuje, ale podľa mňa, keď prídeš zase do takého prostredia, tak dokážeš prepnúť. Takže... Takže to uvidíme. Taká... Príjem do takého prostredia. No tak napríklad divadlo je takým prostredím, hej. Čo pre mňa znamená divadlo na peróne? Slovenská divadelná anomália. Sú strašne zvláštne pocity, že jeden deň hráte... preplné divadlo kamenné, teda prešovské, vypredaný dom a stojí tam niekoľko ľudí a tlieskajú, je tam standing ovation a druhý deň na to sme hrali v Budapešti nejakú súčasnú operu niekde v nejakom bunkri a bolo to strašne nezávislé, úžasné, alternatívne a tam bolo pár proste ľudí, asi 30 alebo 40 a ja som si uvedomila, že ja mám radšej to malé, to intimné, to blízke divákovi, než takéto veľké, krásne, nablízkané divadlo. Tak my sa snažíme, aby to bolo aktuálne, aby to predstavenie vždy nejakým spôsobom komunikovalo to, čo buď prežívame my, alebo čo prežíva spoločnosť. To je pre nás dôležité, aby to divadlo bolo živé, aby to nebolo muzeálne umenie, niečo, na čo sa musím pekne obliecť a urobiť si na to čas. Chceli by sme, aby divadlo bolo vôbec bližšie divákovi, aby bolo potrebou človeka ísť kedykoľvek do divadla, akože dozvedieť sa niečo nové, vidieť niečo nové, alebo premýšľať nad témami, ktoré teda hýbu spoločnosťou. Aby to nebola len nejaká povinná jazda a že nás tam vidia susedia a wow, to je krásne, dostali sme lístky, čakáme pol roka, hej. Aby to bolo proste niečo, ako, aby to bola súčasť života každého človeka. My sme si to zadefinovali tak, že chceme, aby to bol priestor na dialog. To znamená, že ten divák tam nemá prísť len ako do kina, že si to pozrie a odíde, ale aby tam aj ostal na diskusiu, aby sme sa mohli spoločne rozprávať a nejako zdieľať ten zážitok spoločný, ktorý zažívame. Nielen ten divák, ale aj ten herec zažíva ten zážitok a každé predstavenie je iné, takže chceme sa o tých zážitkoch rozprávať. Watch the show and I realized that we also come other countries to here and that was a really good message for us. It feel us so glad, so happy. Čím ďalej, tým viac, keď nad tým uvažujem, tak divadlo je pre mňa nejaký spôsob vyjadrenia sa. Dajme tomu zanechania nejakej stopy, hoci tá stopa nie je trvalá, nie je to výtvarné umenie, že sa pozriete na obraz a môžete sa naň pozrieť aj o 100 rokov. Ale divadlo je
je úžasná, očistá. Ja by som najradšej bola, keby sa veľa ľudí, alebo čo najviac ľudí venovalo divadlu, čo najviac mladých ľudí, pretože si myslím, že je to zmysluplne strávený čas. Čas strávený so svojou dušou. Že to je tak nádherné umenie, že sa to nedá ani opísať slovami. To, čomu sa mnoho ľudí venuje, alebo čo je teraz veľmi moderné, žiť tu a teraz, tak to sa dá v divadle. A to je úplne čo, to je nádherné. To sa vám proste stáva na javisku a to sú krásne pocity. Súhlasím. Ja som vás zobrala na toto miesto preto, že je to síce ulička, ktorú som donedávna sama nepoznala, alebo teda len je jednu časť, ale začína sa to stávať mojou najobľúbenejšou uličkou, pretože sa nám podarilo tu nájsť priestory pre naše divadlo, takže sme na Zvonárskej 18 v Košiciach. Túžili sme sa usadiť hlavne preto, že je dôležité, aby ten divák vlastne vedel, kde ťa nájde. Tým, že sme boli v rôznych rezidenčných priestoroch a že sme v podstate boli v podnájmoch veľkých nejakých kultúrnych centier, tak sme sa dostali do takej nechcenej anonymity a toto by sme vlastne tým svojim priestorom chceli zvrátiť, aby tí diváci vedeli, kde nás nájdú, aby za nami mohli chodiť pravidelne. Poďte za mnou! Toto je v podstate naše budúce divadlo. Chceme z toho urobiť taký white box, ktorý bude v podstate slúžiť ako multifunkčný priestor pre rôzne žánre divadelného umenia, ale pokiaľ to bude kukátko a bude tu elevácia, tak tu je v podstate naše javisko a tadiaľto týmito dverami sa bude vchádzať zo šatne. Dizajneri nám urobili krásne vizualizácie, takže sa tešíme na to, že o pár mesiacov teda už to bude v plnej kráse. A jednak preto, že sme si, čo sa týka nášho cestovania s divadlom, prešli veľmi, veľmi veľa rôznych takýchto divadiel malých a myslím si, že aj Košice si zaslúžia niečo také unikátne, malé divadlo, kde sa dá potom po predstavení s pohárom vína hovoriť s umelcami, s hercami. Ten dvor je na to ako stvorený, už si tam predstavujem krásne lampy a nejak pár stromov, stromček. Teda, že verím, že to môže byť ďalší krásny, ako keby taký bod na tej kultúrnej mape Košic určite. Ja som vás zobrala na toto miesto preto, ani nejde tak o to miesto, ale ako hlavne o ten výhľad, ktorý mi veľmi veľa pripomína a vždy, keď sa vraciame od niekiaľ, väčšinou z letiska, vždy sa mi stane, že si na to spomeniem, že písal sa asi rok 1994, vtedy to bolo v roku 1994, som sa niekde presne v týchto miestach ráno o nejakej 6:00 zobudila na to, že moja mamina povedala, aby som už vstala, lebo to bol deň vlastne príjmačiek na strednú školu. A vtedy som sa zobudila a prvé, čo som videla, bol práve tento výhľad. A pamätám si, ako som sa vnárala, keďže sme sedeli v aute, do toho veľkomesta a hovorila som si, toto je tak niečo nádherné a veľmi som sa tešila na to, čo všetko ma čaká v tomto meste. A samozrejme, že ako náhle som zbadala hlavnú ulicu, tak to bola veľká láska. A potom som vlastne už nikdy v živote nemala žiadne iné mesto, v ktorom by som chcela žiť. Teda okrem Prahy. Vždy to bola len Praha alebo Košice. A Prahu som si super užila, keďže som tam v niekoľkých predstaveniach hosťovala. Ale musím povedať, že sa mi časom začala zdať veľmi veľká. A tie Košice sú pre mňa teraz totálne ideálne mesto na to, aby sa tu človek stratil a zároveň, aby mal dosť akoby možností toho života pestrého. Ja sa tu cítim doma a to je asi to najviac, čo človek robiť to, čo má rád a cítiť sa doma tam, kde je, tak ako nič viac asi lepšie neexistuje v živote.